V Holiči sa uskutočil už 14. ročník medzinárodných pretekov historických motocyklov a sidecar, ktoré opäť prilákali fanúšikov motorizmu z blízkeho aj ďalekého okolia. Tréningy začali už o 9. hodine, čo poskytlo jazdcom dostatok času na prípravu na ostré preteky. Atmosféru podujatia obohatila výstava historických vozidiel v areáli zámku, ktorá prilákala množstvo divákov. Pred samotnými pretekmi sa konala exhibičná jazda historických vozidiel, čo bol určite jeden z vrcholov dňa. Pozvaní hostia, ktorých na štart priviezli tieto unikátne stroje, pridali podujatiu na výnimočnosti a slávnostnej nálade. Divákov srdečne privítal primátor mesta Holič Zdenko Čambal spolu s predsedom Trnavského samosprávneho kraja Jozefom Vyskupičom, čím sa zdôraznil význam podujatia nielen pre mesto, ale aj pre celý región. Práve prijali pozvanie aj župan Trnavského kraja Jozef Vyskupič, vítaj Jozef, a taktiež poslanec priateľ do samosprávneho kraja Milan Zomaravský z Hlohovca, z rodiska nášho 10-násobného šampióna Petra Baláža. Tým želám peknú zábavu, dobrý motoristický zážitok a som presvedčený, že nám pomôžete oddekorovať tých najlepších v tom veľkom pivnom stane, kde aj odštartujeme 14. do 15. ročník nášho holíckého beerfestu. Tak ako minulý rok, aj tento rok, nech prináša táto oslava umu, aj šoferského, ale hlavne toho technického, že máme históriu auta, motorkách a všetkom, čo dnes môžeme pozerať práve tu v Holiči. Ešte pred začatím samotných pretekov sa uskutočnilo kolo slávy, ktoré bolo skutočnou lahôdkou pre všetkých prítomných. Toto čestné kolo ponúklo možnosť vidieť na trati legendy motocyklového športu. Medzi účastníkmi nechýbal dlhoročný jazdec a organizátor podujatia Peter Baláš, ktorý svojou neúnavnou prácou výrazne prispieva k úspechu pretekov v Holíči. Okrem neho sa do kola slávy zapojili aj medzinárodne uznávaní pretekári ako bývalý majster sveta Marco Melandri či Dario Marchetti. Ich prítomnosť pridala podujatiu na prestíži a poskytla divákom jedinečnú príležitosť vidieť tieto ikony motocyklového športu v akcii. Hlavná časť pretekov začala o 14. hodine a súťažiaci boli rozdelení do viacerých kategórií, čo zabezpečilo dynamiku a napätie počas celého podujatia. To štěstí, že jsem poznal Petra Baláže, sice už dávno, dávno, když jsem byl ještě menší a on závodil, ale naživo jsem se s ním setkal v Kyjově, kde jsem měl tu čest vykrovat závody, taky městský okruh. A pan Petr Baláž došel za mnou a doslova říká ke mně, až ke mně prostě a přišel a říká, ty čo robíš za týden? A hovorím, no čo by som robil, doma budem. Ne, ty dojdeš do Holíče a budeš komentátorom mých pretěků v Holíči. Můžeš, ahoj, můžem. No, a od té doby jsem tu každý rok už po 14. Tento ročník opäť dokázal, že záujem o historické motocykle a sidecary je naďalej silný a podujatie v Holíči sa stáva pevnou súčasťou kalendára motoristických podujatí na Slovensku.
Po ukončení napínavých pretekov sa účastníci a diváci presunuli do malebného areálu Holičského zámku, kde prebehlo slávnostné vyhodnotenie pretekov. Toto miesto so svojou historickou atmosférou poskytlo ideálne prostredie na ocenenie najlepších jazdcov a ich výkonov. Vyhodnotenie pretekov bolo dôstojným zakončením celého podujatia, kde víťazi jednotlivých kategórií prevzali svoje zaslúžené trofeje a uznanie od organizátorov aj zúčastnených hostí. Celý večer sa niesol v duchu priateľstva, radosti z úspechov a vďaky za možnosť zúčastniť sa tohto výnimočného motoristického sviatku. Ďakujeme vám pekne, páni. Gratulujeme týmto výsledkom. Marko Melandri, Dario Marchetti a Alfio Crespi. Máme za sebou 14. ročník motocyklových pretekov. Všetko bolo perfektné, iba jedna veľká chyba. Tých 33 stupňov v tieni a možno 44 na slnku bolo naozaj priveľa. Nielen na tie stroje, ale hlavne aj na tých ľudí, na tých pretekárov, ale aj divákov. Ale aj napriek tomu veľkému teplu videl som, že okolo tej trati bolo veľmi veľa ľudí a to ma teší, lebo pre tých ľudí sa to robí. Pokiaľ by tam neboli, tak to nerobme. Určite ten jubilejný, také malé jubilum, ten 15. ročník, budúci rok, máme nachystaný jeden ťahák, hviezdu, minimálne o level vyššiu, ako je Marko Melandri, aj keď Marko Melandri je majster sveta, kto raz získá ten titul majstra sveta v motocyklových pretekoch, tak je proste frajer, hotovo. Ja som spokojný, ja som veľmi šťastný, že sa nikomu nič nestalo a uvidíme, čo bude na budúci rok. Ďakujem všetkým, čo nám pomohli. Či sú to sponzori, organizátori, všetkým by som chcel poďakovať a ďakujem a teším sa z toho, že sa nič nikomu vážneho nestalo. Po vyhodnotení pretekov v areáli Holičského zámku nasledovalo ďalšie podujatie, ktoré prispelo k uvoľnenej a priateľskej atmosfére celého dňa. Primátor mesta Holič Zdenko Čambal slávnostne otvoril zámocké pivné slávnosti, ktoré sa stali obľúbenou súčasťou podujatia. Máme tu ďalší ročník pivného festivalu. Ľudia začínajú chodiť a som presvedčený, že bude naozaj vynikajúci. Takže želám si perfektnú zábavu, studené pivo, teplú cigánsku a dobrú muziku tu na stage. Všetko dobré. Si do srubu dám, když já jdu na Aljašku, zavítá k nám a s dívenkou krásnou tam budu žít. Čeká na jihu, chci si ji vzít. Mosasnou postelí do srubu dám, když já jdu na Aljašku, zavítá k nám. Toto neformálne pokračovanie akcie poskytlo všetkým zúčastneným príležitosť na oddych a zábavu po napätých pretekoch. Účastníci si mohli vychutnať rôzne druhy pív a pochutín. Zámocké pivné slávnosti svojou uvoľnenou atmosférou dokázali krásne spojiť športový zážitok s kultúrnym vyžitím, čím uzavreli celý deň plný adrenalínu, histórie a zábavy v Holíči. Bezlemačný plán. A teraz môžem zaspiašiť si, podľa.